Správy televízie Severka. Straníkovú cestu medzi Tepličkou nad Váhom a Zástraním ešte nedávno využívali obyvatelia ako skratku nielen do Tepličky, ale aj do iných okolitých miest. V roku 2016 vykonal Žilinský samosprávny kraj rekonštrukciu tejto horskej cesty za sumu takmer 100 000 eur. Za symbolické 1 euro bola cesta poskytnutá obci Teplička nad Váhom. Tí, ktorí cestu pravidelne využívali, ostali zaskočení, keď sa pred horskou cestou objavila značka Zákaz vjazdu všetkých motorových vozidiel okrem vozidiel s povolením obecného úradu obce Teplička nad Váhom. Cyklisti a tí, ktorí cestu využívali len na rekreáciu, boli milo prekvapení. Tí, ktorí miesto straníkovej cesty dlhej približne 2 km, musia teraz absolvovať cestu naokolo dlhú vyše 10 km, sú nespokojní a bránia sa voči zákazu. Zástupcovia obce Teplička nad Váhom a mesta Žilina sa rozhodli riešiť nespokojnosť týchto obyvateľov. Na poslednom rokovaní obecného zastupiteľstva v Tepličke sa rozhodlo, že cesta bude v pracovných dňoch uzavretá od 9. do 12. hodiny a následne od 16. do 22. V tomto čase budú horskú cestu využívať iba chodci a cyklisti. Počas víkendov a sviatkov bude zákaz vjazdu pre automobilovú dopravu platný počas celého dňa. Presný termín zmien a sprejaznenia cesty zatiaľ nie je známy. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.